Tak manželia po 30 rokoch, teraz manželka pozerá na toho manžela a vraví, že pamätá sa na ten sľub, čo sme si dali, keď sme sa brali? Hej, pamätám. No, mali sme také krabičky a tam sme si mali dať jednu šošovicu, kto koho podvedie, tak potom si to po 30 rokoch ukážeme. No, ukáž tu tvoju. Chlapík vyťahne tú krabičku a tam tri šošovice malé. Kedy to bolo? Vieš, ťažké obdobie, vyhodili ma z roboty, ty si bola taká tenzná, tak vtedy sa to stalo trikrát po sebe. No a ty? Vieš čo, kašli na to, doje šošovicovú polievku a choď preč. No tak. Mladé dievča.